Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojim hosťom je predseda vlády Eduard Heger z Oľano. Dobrý deň a vítajte. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Pán premiér, premiéry Česka, Poľska a Slovinska boli v Kyjeve za prezidentom Zelenským. Vy nie a mnohých ľudí ste sklamali. Máme premiéra z Babelca? Je mi to ľúto, že som tých ľudí sklamal. Ja sa nepovažujem za zbabelca. Bola to z vašej strany chyba, že ste nešli? Teraz, keď sa na to pozerám, vidím, že to zrejme bola chyba. Prečo ste ju spravili? No tak v prvom rade som ju nespravil úmyselne. A tak ako som hovoril, vyhodnocoval som to pomerne rýchlo, lebo tie udalosti sa diali pomerne rýchlo a asi som to úplne nedocenil, tú príležitosť. Kedy vlastne sa o tej ceste prvýkrát začalo hovoriť? Tak ono sa hlavne o nej dlho nerozprávalo. Rozprávalo, takže tá ponuka prišla, ja som to konzultoval s ministrom obrany a vlastne s bezpečnostnými zložkami a vyhodnotili sme to, že nie a vybavené. Ale áno, vidím, že zrejme to bola chyba, dnes to vidím inak. Kedy tá ponuka prišla? Štvrtok o pol druhej ráno. Vo Versailles? Áno. A vtedy ste si čo pomysleli, keď ste to prvýkrát počuli? Že akože je to taká zaujímavá, odvážna idea. Ako pravdu povedať, vtedy to ešte nebolo isté. Lebo keď mi to vlastne Mateo už rozprával, tak on sám ešte úplne nevedel, že to tak, neviem ako dlho to tvorili, ale tam to vyzeralo, že to je také čerstvé. Takže ešte nebol ani istý termín. Takže tak. A kedy ste povedali poľskému premiérovi výsledok? V nedeľu. Hovoríte teda, že ste sa poradili s bezpečnostnými zložkami, s ministrom obrany. Minister obrany povedal, aby ste necestovali, pán Naď? Áno. A ešte s kým ste sa radili? No, s chlapcami, ktorí z ochranky. Čiže úrad na ochranu ústavných činiteľov. Hovorili ste napríklad aj s riaditeľom SIS alebo s riaditeľom vojenského spravodajstva. Čo vám povedali? Čo vám povedal minister obrany? Nož, že nemám cestovať. Kvôli čomu? Ako, to zamusíte. Ako, my keď sme sa bavili, tak mi vyslovene povedal, že pozri, je tam vysoké bezpečnostné riziko, neodporúčam ti cestovať, a tá cesta nie je zabezpečená, je to provokácia a podobne. A tým sme to uzavreli. Ako myslíte provokácia? Provokácia, tak mi to povedal, tak sa musíte pána ministra opýtať. Akože ja som to zobral na vedomie a ja sa nepotrebujem teraz akože hrať tu na chytrého a múdreho. Takže... Že by ste akože svojou prítomnosťou provokovali Rusko, aby zaútočilo, alebo... Hovorím, toto musíte, ak chcete, tak ja nebudem, akože nechcem, nevidím Jarovi do mysle, takže... A myslím si, že to aj nestojí za to, aby sme to rozvíjali, ako v tomto momente proste, tak nešiel som, je to za nami, môžeme sa z toho poučiť a musíme ísť ďalej. Tak ale kvôli tomu robíme tento rozhovor, aby ste to vysvetlili, vlastne ten proces rozhodovania. A milióny Ukrajincov, pán Zelenský sú tam, vlastne nahráva video priamo na uliciach. Všetci hovoria, že tá Ukrajina bojuje za nás a to je teda absolútne bezpečnostné riziko, čo oni podstupujú. Čiže toto ste nejak brali do úvahy? Áno, áno. Ako pozrite sa, ja si to uvedomím a ja ten môj postoj je stále rovnaký. Ja si myslím, a to je dobré, že to zaznieva, a malo by to stále zaznievať, že to, že oni riskujú svoj život, je naozaj veľké hrdinstvo. Aj to, čo robí Vladimír Zelenský. A ja ho v tom stále obdivujem. Pretože to je tá nádej na to, že poprvé to vyhrajú. A ja im v tom veľmi fandím a veľmi im v tom prajem. A snažím sa preto robiť pomerne veľa. Práve či už v Európe, alebo aj na Slovensku. A myslím si, že v tomto postoji musíme zotrvať. V tomto postoji určite musíme zotrvať, lebo oni bojujú dnes za nás. My potrebujeme zastaviť Putina a zastaviť ho potrebujeme na Ukrajine. Nechceme ho zastaviť niekde inde. A v tomto sú Ukrajinci naši najväčší spojenci. Pretože oni ho zastavujú kvôli sebe a tým pomáhajú výrazne aj nám. Čiže oni sú dnes naši spojenci. Hovorili ste o tej ceste, alebo radili ste sa s ministrom zahraničných vecí, s pánom Korčokom? Nie. Z toho, čo mi teraz hovoríte, alebo ako o tom rozprávate, sa mi zdá, že ste si neuvedomili vlastne, že aká to môže byť veľká vec, alebo ano, aké veľké gesto. Tak, čo som povedal, že som tú príležitosť nedocenil. Ale prečo? To vám neviem povedať. Ako, ja vám hovorím vyslovene, ako to bolo, takže áno. Neuvedomujete si dostatočne, že aké sú v politike dôležité symboly? Ale to si uvedomujem, ale toto som...
asi nevyhodnotil v tom momente, alebo nie, že asi však teraz už to vidíme ako po vojne, by som povedal, že každý generál. Takže dnes je to viditeľné a uvedomujem si, že som to gesto podcenil, áno. Český premiér Fiala povedal, že on sa dlho nerozhodoval, že ani to veľmi teda nezvažoval. Nemôžete porovnávať rizika a význam. Ja som sa tiež dlho nerozhodoval, ale rozhodoval som sa opačne. No. Tak ako v tomto momente môžem len priznať, že to bolo zrejme chyba a že mi to je ľúto. Lebo už neviem vrátiť späť ten čas. Ale viete tam možno znova ísť? Človek sa na vlastných chybách učí, nie? Čiže keby ste dostali teraz takú ponuku? Asi by som sa, s najväčšou pravdepodobnosťou by som sa rozhodol inak. A aj zvažujete nad tým, že by ste možno nejakú takúto cestu začali organizovať? Dnes tu máte španielského premiéra večer? No, pravdu povediac, ešte som nad tým nerozmýšľal, lebo však sú to všetko hodiny, čiže som nad tým nerozmýšľal. Ale myslím si, že určite by to stalo za to, a to, že vlastne títo traja premiéry tam vycestovali, tak viac menej otvorili nový koncept. A ten koncept je dobré, keby sme ho spoločne rozvinuli a aj v rámci európskych lídrov, pretože vidíme, že tej Ukrajine potrebujeme pomôcť. A ja to dlhodobo hovorím, že každý spôsob, ktorý môže pomôcť, treba dať na stôl a treba s ním pracovať. Lebo nemôžeme dnes sadiť iba na jednu kartu. Pri Ukrajine musíme sadiť na všetky karty. Takže a myslím si, že ak by vedela takéto návštevy, pravidelné návštevy Ukrajiny, predstaviteľov Európskej únie, pomôcť k tomu, že ustane vojna a ustanú boje na Ukrajine, tak to určite stojí za to. Mohli by tam ísť Macron, Scholz alebo aj Biden? Vieme, že Biden ide do Európy budúci týždeň. Viem si to predstaviť a myslím si, že to môže byť aj následok tejto prvej cesty. Čiže určite mne sa veľmi páči tá idea, že poďme spôsobiť práve akýmkoľvek spôsobom poďme spôsobiť pokoj na Ukrajine. Pokoj zbraniam. Lebo to je prvá cesta k mieru, že bude pokoj zbraniam. Takže ak takéto cesty spôsobia pokoj zbraniam a mali by, tak určite toto je nástroj, ktorý treba rozvinúť a ja budem veľmi rád jeho súčasťou. Boli ste počas tej cesty premiérov v kontakte s niektorým z nich? Nie. Ani s pánom Fialom? Nie. Ani ste s ním o tom ešte vôbec nehovorili? Nie. Nemáte ešte také vzťahy vyvinuté? Nemáte ešte kamarátske vzťahy? Máme, ale nebola tá príležitosť, lebo oni sa vrátili, myslím, niekedy, neviem, či nad ránom, alebo do obeda, teraz sa vrátili, čiže ja som mal vládu celé do obede, takže ešte nebol priestor a predpokladám, že on má tiež momentálne teraz veľa komunikácie, takže na to ešte bude čas sa o tom porozprávať. Vyčítal vám niekto s kolegov, že ste tam nešli? Myslíte skôr akože na vláde, alebo tak? Na vláde, v Oľano. Nestiel som s nimi byť. Na úrade vlády. Áno, jeden kolega mi to vyčítal. Jeden kolega na úrade vlády vám to vyčítal? Áno. Ktorý? Nie, neviem asi. Nemám od neho povolenie to povedať. Nejaký váš poradca, alebo hovorca, alebo niekto, kto keď videl, že Slovensko mohlo byť v New York Times, tak sa nahneval, že tam nie je. Tak. Je to tak. Mnohí si urobili takú skratku, že ste boli vo Vatikáne a neboli v Kieve. Bol Vatikán dôvod, prečo ste nešli? Nie. Však ja som sa v pondelok večer vrátil, čiže keby som išiel, tak by som mohol v utorok ráno ísť. Čiže stíhali by ste aj Vatikán? Áno. Akože to nebola prekážka. To určite nechcem, aby bolo takto vysvetlené. Hovorili ste s pápežom o Ukrajine? Áno. A čo hovoril? No tak neteší ho to samozrejme, keď sme sa o tom bavili, tak určite ho to netešilo a skôr sme rozprávali o tom, akým spôsobom Ukrajine pomôcť. Ja som ocenil aj jeho retoriku, aj to, že a skôr sme sa bavili aj práve o tom, a však ja som to aj komunikoval po tej návšteve, aj s Pietrom Parolinom, že majú kontakt na vlastne ortodoxnú cirkev. Ten kontakt je jedinečný, tá linka, ktorú majú. A teda oni sa snažia túto linku využiť na to, aby vplývali aj na Vladimíra Putina, aby došlo k zastaveniu tejto vojny na Ukrajine. Toto sa môže podariť? No takto, ako my musíme všetko vyskúšať. To je presne to, čo som povedal, že my nemôžeme vsadiť na jednu kartu. My musíme tlačiť na všetky možné spôsoby. Pretože práve si myslím, že to, že to nevzdáme v žiadnej oblasti, môže o mnoho rýchlejšie spôsobiť, že sa to podarí. A my musíme veriť, že sa to podarí. A to je to, o čom som sa rozprával so Svätým Otcom. Že my musíme ostať v nádeji, že sa to podarí. My musíme, ako ja nevidím inú cestu, musíme robiť všetko preto, aby sa to podarilo.
Vo Vatikáne ste boli s manželkou. Radili ste sa o tej prípadnej ceste do Kyjeva aj s ňou? Áno. Zohralo to nejakú úlohu pri rozhodovaní? No, musím povedať, že ona bola až tretia v poradí, s ktorou som sa o tom rozprával. Ale tak boli to aj také, by som povedal, okolnosti. Takže tak určite zohrali v tom aj v jej rozhodnutí, áno. Ale nebolo prvé ani úplne, že jediné. Čo povedala, že sa o vás bojí a nemáte ísť? Prirodzene, že sa o mňa bojí, áno. A vy ste mali strach? Úprimne, neviem, akože nemyslím si, že by som mal strach o seba. Nie, to nie. Skôr som naozaj rozmýšľal na to zodpovednosťou, že čo je zodpovedné urobiť. Či je zodpovedné ísť, alebo či je zodpovedné ostať. A rozhodol som sa, že zodpovedné ostať. Dnes vidím, že to zrejme bola chyba. Lebo zvažoval som aj ten rozmer ako vedenia štátu. A teraz nechcem to nejako zľahčovať, lebo vidím tú emóciu, ktorá sa tu zdvihla a absolútne sa nepotrebujem nejako vyvíňovať, preto hovorím, že mi to ľúto, že teda som vyvolal v týchto ľuďoch takýto pocit. Ja som človek, ktorý sa snaží z vlastných chyb učiť a toto bola tým pádom veľká škola. Tak videla som, hovoríte, že ste zvažovali moment vedenia štátu, tak videla som aj pozitívnu reakciu v zmysle, že dobre, že nešiel, lebo keby sa niečo stalo, tak by bol zase predseda vlády Igor Matovič. Tak to je také, myslím si, že toto je, by som povedal, veľmi nefér voči Igorovi Matovičovi. Tak bol to samozrejme myslené ako vtip. Ale vy ste mi totiž to pred 2 týždňami, myslím, ste tu boli v rozhovore. Nie, ja nemám problém nezodpovednosť za svoje chyby. A tak som povedal, že lebo myslím si, že to je dôležité vedieť si priznať chybu, keď človek urobí. A veľmi dôležité sa vedieť z nej poučiť a urobiť všetko preto, aby tých chyb bolo čo najmenej. Dobre, takže na budúce pôjdete. Čo bude Slovensko robiť s ruskými špiónmi na Slovensku? No, som rád, že sme pristúpili tomuto kroku. Tak ako som hovoril, sme ho nechceli úplne dopredu avizovať, lebo na to sa treba pripraviť. Osobne si myslím, že je to pre nás opäť taký zdvihnutý prst a vidíme, čo všetkého sú schopní a čo boli schopní, ako sa to dlhé roky tolerovalo. A veď v konečnom sledku naša vláda zakročila, teraz neviem, či to je druhý alebo tretíkrát, voči práve špiónom Ruskej federácie alebo diplomatom, akokoľvek ich nazvať, ktorí tu robili záškodnícka činnosť, je asi slabé slovo. Pretože uplácať občanov Slovenskej republiky, aby brojili proti vlastnej krajine a proti základom, na čom štát stojí, to je rozvratná činnosť, to sa nedá nejak nazvať. Takže tam treba konať rázne a budeme v tom postupovať ďalej. Videli ste, stihli ste vidieť to video? Ja som to video videl, áno. Ako ste sa cítili, keď ste to pozerali? No tak zle, akože samozrejme. No, akože to je presne, že to si uvedomíte, že čoho je, a teraz chcem to schválne vysvetliť, pretože chcem, aby sme aj veľmi rozlišovali medzi Ruskom alebo ruskými občanmi a ruskou vládou. Lebo nie je dobré, aby sme to tak akože paušalizovali alebo generalizovali, zovšeobecňovali, lebo tu musíme si pochopiť, že vláda, ruská vláda tu robí tú škodu a robí tie újmy. Takže tu môžeme vidieť ten režim. Tu môžeme vidieť ten režim, že to je režim, ktorý sme my poznali z čas komunizmu. A dnes je ešte o to vypuklejší, lebo my sme boli jedna z krajín. Však si spomeňme, čo spôsobila invázia ruských vojsk v 68. A to v porovnaní, že teraz je tu invázia do demokratickej krajiny na Ukrajine, tej vojny, ale vidíme, že do demokratickej krajiny Slovenska takýmto spôsobom tu zasahujú ruskí špioni, to je naozaj, že vy to podkopávate úplne znútra a to je to zákerné na tom, že nikto to nevidí a zrazu len vidíte ovocie toho, vidíte ten výsledok. Však keď si zoberieme tie útoky na lekárov, na zdravotníkov v pandémii alebo na poslancov, dnes vieme, že to bolo proste finančne motivovaná aktivita. A mnohých ľudí to zmietlo. Mysleli si, že však áno, tak toto niektorí ľudia vnímajú. Nie, toto bola normálne riadená, koordinovaná akcia za peniaze a o to väčší budíček pre nás. Hovorili ste, že treba rozlišovať medzi ruskými občanmi a ruskou vládou alebo ruským prezidentom. Vy ste mali mať, my teda nahrávame v stredu popoludní, v útorok ste mali mať tlačovú konferenciu s občanmi Ruska, ale ste to zrušili. My to presunuli.
kvôli tomu, že jeden z kolegov mal pozitívny PCR test, teda pardon, antigenový test, tak sme išli na pol dňa do karantény, kým sme si neurobili sami PCR testy a nám vyšli negatívne, ale už až v poobedňajších, takých neskôrších poobedňajších hodinách, takže sme to presunuli na jeden. Čiže bude to iný deň, ale predpokladám, že chcete apelovať práve na to, aby sa ľudia správali k obyčajným Rusom. Presne tak. Presne tak. Myslím si, že toto je veľmi dôležité v takýchto časoch o to viac, aby sme rozlišovali, že nehádzali, ako sa hovorí ľudovo, že všetky do jedného vreca, teda nezovšeobecňovali. Aj dnes sú tu na Slovensku ľudia, ruskí občania, ktorí nesúhlasia s tým, akým spôsobom Kreml vedie krajinu a nesúhlasia už vonkoncom s tou vojnou, ktorú robia na Ukrajine. Mali sme rozhovor s jednou takouto osobou z Banskej Bystrice a on hovoril, že by privítal, keby štát týchto Rusov aj nejako prijal z hľadiska pobytu trvalého alebo občanstva, mm-hmm. pretože sa boja vrátiť do Ruska. Bude toto vaše stretnutie aj o tom? Áno, áno. Ja som s nimi krátko hovoril cez teda video rozhovor, takže sme sa presne aj o tomto bavili. Je dôležité, ak by títo ľudia boli ohrození, či už tým, že im povedzme vypršia doklady, alebo by sa potrebovali nejakým spôsobom tak vrátiť do krajiny a nechcú sa vrátiť, aby tu našli svoje útočisko. Lebo sú to tiež ľudia, ktorí utekajú pred krutým režimom. Ešte sa vrátim k tej špionážnej afére. Vy asi máte viac informácií ako predseda vlády, predpokladám, že aj od tajných služieb. Ako veľmi nás to ohrozilo? No, mám, áno, samozrejme, prirodzene, že mám. Tak tú hrozbu dnes, myslím, že všetci vidia. Že tá hrozba je, že ide na tie, by som povedal, najvnútornejšie princípy a orgány. A je veľmi dôležité, aby sme ju dostatočne detekovali, kam všade až tieto chápadla siahajú a postupne ich otinali. A skôr ma zaujímalo, že či napríklad pán Bučka, ten vojenský plukovník, či už dnes viete povedať, že aké veľmi citlivé informácie odovzdával Rusom. Vieme, že tá spolupráca trvala až od roku 2013 a toto asi môže byť najväčší problém. Takúto informáciu by som určite dnes nekomunikoval. Nie je už čas zásadne zmeniť vzťah k Rusku a ukázať to aj na úrovni počtu diplomatov a agentov u nás? Myslím, že takto. Určite ten vzťah k Rusku sa výrazne zmenil. A zmenil sa, to treba jasne povedať, zmenil sa ich správaním. Pretože dnes sa nemôžeme pozerať na Rusko ako na krajinu, respektíve môžeme sa pozerať na Rusko iba ako na krajinu, alebo Ruskú federáciu dnes ako na krajinu, ktorá vedie agresívnu, brutálnu, bezprecedentnú vojnu u nášho priateľa a suseda. To je prvé, čo treba povedať. Ale opäť dať občanov, obyčajných občanov Ruskej federácii bokom. A čo sa týka tých diplomatov, tak vidíte, my sme sa o tom rozprávali, myslím, že aj minule, a sme hovorili, že na jednej strane sa pripravuje nejaký koordinovaný postup, tie diskusie stále prebiehajú. To bolo vtedy o tom vyhostení, ale teraz sa pýtam na zníženie počtu na našej ambasáde, že vlastne už neprídu na miesto nich noví. Tak, a toto je na stole, nie je to uzavreté. A ja osobne si myslím, že by sme mali ísť tým smerom, ale nie je to teda, je na to dobré mať kvalitnú diskusiu, ktorá sa vedie a ako náhle budeme mať závery, tak ich rád budem komunikovať aj spolu s ministrom zahraničných vecí, ktorý má tomu čo veľa povedať. Takže pracujeme na tom, aby sme prišli s jasným stanoviskom. Jedna z tých osob v rámci tej siete tých špionov pracovala v Slovenskej informačnej službe až do konca minulého roka. Ako je možné, že v SIS mali ruského agenta a nevedeli o tom? To je dobrá otázka. Treba ju zodpovedať. Nie je to preto, že SIS posledný rok slúži Pčolinským na záchranu bývalého šéfa a nevenuje sa tomu, čo mu má? Toto vám neviem povedať, netvrdil by som to. Myslím si, že sú to zbytočne predbežné uzávery. Ja mám rád, keď sú uzávery také, ktoré sú potvrdené a jasné, a preto nepotrebujem o tom špekulovať a teraz vytvárať tu nejaké vedľajšie príbehy. Veľmi dôležité je to naozaj vyšetriť a zistiť, ako to bolo možné a prečo na to samotná informačná služba neprišla, ale to sa práve teraz deje a hovorím, určite je dobré, aby sa verejnosť dozvedela, že kde nastala chyba. Budete sa pýtať šéfa SIS pána Alača? Samozrejme. Ste spokojní s ministrom vnútra Romanom Mikulcom a tým, ako zvláda utečeneckú krízu? Tu chcem hlavne povedať, viete, tá utečenecká kríza, to není o jednom človeku, je to naozaj o tom aparáte. Ja som to aj preto povedal, aj som povedal ľuďom, že mi to ľúto, lebo áno, aj dnes ľudia zažívajú, tak poviem, že aroganciu niekedy štátu v správaní voči občanom.
Je to trošku taký pozostatok tlého vládnutia strán, ktoré sú dnes v opozícii, pretože to je to jedna z vecí, ktorú sme my namietali, keď sme boli my v opozícii, že sa správajú arogantne vo svojim občanom. A ono je to tak trošku zakorenené a myslím si, že ľudia, ktorí v preštát pracujú, si to možno ani neuvedomujú, lebo boli tak dlho v tom systéme, že ani nevedia možno úplne vidieť, kde sa správajú arrogantne. A ja preto na to chcem poukazovať a hovoriť, že štát je tu na to, aby slúžil. Že o tom to je, že to sú služby zákazníkom, služby občanom. A my musíme túto mentalitu rozvinúť v každom človeku, kto pracuje pre štát. A to by mal byť taký počiatočný úvodný tréning každého človeka, ktorý pre štát príde pracovať. Že, ale ono sa to v mnohých oblastiach už posunulo. A v ďalších sa to posúva. Takže je to práve o tom, ako ten štát to zvláda. Ale ja, čo vidím najväčšiu slabinu, keď, a teraz tých slabín je viacej, ale tú najväčšiu vidím v tej komunikácii. Pretože toľkokrát doplácame na to, že niekto si nedá záležať a nedostatočne dokomunikuje alebo nedokomunikuje tú informáciu, ktorú má. Spoľahne sa na to, že však ten druhý človek to nejako má a on ju nemá. A potom vznikajú tie problémy. Lebo a komunikácia úzko súvisí s tou koordináciou. Čiže ja stále apelujem na to, že prosím vás, vždy. Ja mám také pravidlo, že, na ktoré sa snažím komunikovať, že predpoklad je základ problémov, keď to poviem tak slušne. A preto netreba predpokladať, treba si všetko preveriť. A v takýchto krízových situáciách o to viac. Vy musíte mať istotu, že ten štafetový kolík niekto od vás preberá, že ho drží a chvíľku s ním ešte bežať, kým ho preberie. Toto sa bežne robí v športe a je to krásna plastická ukážka, ako by to malo fungovať aj v tej komunikácii v krízových situáciách. A teraz hovoríte aj o arogantnej komunikácii ministra Mikulca? Pozrite sa, je to minister z našej strany a preto si dovolím povedať, že áno, Roman Mikulec, ja ho poznám, je to človek, ktorý niekedy, to myslím si, že preženie, stane sa to aj mne a preto som sa za to aj ospravedlnil. Nie je to správne, nie je to správne. Vy ste sa ospravedlnili za to, čo povedal tomu košickému primátorovi? Nie, ja som sa ospravedlnil aj za seba, lebo aj mne uletie niekedy akože reakcia. A nie je to správne. Mňa to mrzí, keď to preženie v tej komunikácii, lebo sú to naozaj tie niektoré situácie sú vybičované a emócia tam je. Ale áno, prirodzene politik by sa mal vedieť ovládať, mal by vedieť komunikovať tak, mal by vedieť komunikovať úctivo, ale zároveň rozhodne. Čiže keď to uletí, myslím si, že je úplne správne a na mieste povedať, je mi to ľúto, ospravedlňujem sa, na tom nič zle nie, keď sa človek ospravedlní, práve naopak, je to myslím si, že úplne na mieste. Takže áno, myslím si, že v tej komunikácii ministra vnútra niekedy tá reakcia bola taká tvrdšia, ale ja som sa s ním o tom aj rozprával a on si to aj uvedomuje. Uvažuje Olano nad tým, že ministra vnútra vymení? On tvrdil, že na hranici je teda všetko pod kontrolou. Nakoniec ste museli zasiahnuť vy, aj ste ho tam zobrali v sobotu so sebou, keď ste tam išli cez víkend. Až tento týždeň sa zdá, že štát v tom má systém. Funguje to už lepšie podľa vás? Každým dňom to funguje lepšie, ale tak, ako som povedal, nie som stále spokojný a mrzím, a že to trvá tak dlho. Nechcem, viete, ja si myslím, že v tomto momente je to o tom, aby sme hľadali spoločné riešenie, ako to bude fungovať lepšie. Ja si vážim prácu ľudí, ktorí na tom pracujú, pretože som to povedal veľakrát. Oni na to neboli trénovaní. Ale sú dnes v tých funkciách, sú za to zodpovední. A oni sa snažia, ale keď nie ste na niečo trénovaní a ocitnete sa v tom, tak je to naozaj častokrát o tom, že robíte najlepšie, ako viete, a nie je to dostatočné. A ja som preto aj od začiatku povedal, prosím, povolajme do toho systému ľudí, ktorí tomu rozumejú, ktorí nám v tom vedia pomôcť. Čo tiež nie je vždy jednoduché. Takže napríklad UNHCR má vraj na to aj špeciálnych manažerov, ktorí vedia prísť do krajiny, no, keď ich tá krajina zaplatí. Nie je to úplne také jednoduché. Akože oni aj keď prídu, viete, kým sa s tou posádkou alebo s tým tímom zžijete, tak to tiež chvíľku trvá a my tu hovoríme o dňoch. Ale uvažovali ste aj nad týmto? Ja som od začiatku hovoril, že je potrebné využiť pomoc každého, kto s tým má skúsenosti. My nepotrebujeme vymýšľať koleso. Veď tu dnes sú ľudia, ktorí pracujú na utečeneckých krízach krížom krážom po svete, či už menších alebo väčších rozsahov. A využijeme ich pomoc. Tí ľudia sa aj ponúkali, ale tak ako som povedal, nie je to jednoduché. A viete, ďalšia vec, tretia vec, ktorá pri týchto situáciách dokáže zavážiť, je ego. A to je niečo, kde každý človek musí vedieť s tým pracovať, že taká tá vlastná ješitnosť, že niekto vie niečo lepšie ako ja. Ja osobne si myslím, že v takýchto situáciách musí ísť ego bokom. Nie je to vždy jednoduché, nie je to pre každého jednoduché,
A ja to preto nehovorím preto, aby som sa niekoho dotkol, ale preto, aby sme spoločne mali lepší výsledok, lebo my hráme, my sme jeden tím. My sme jeden tím a je úplne jedno, kto ten pozitívny výsledok zaznamená. Dôležité je, že ten pozitívny výsledok vznikol. Takže preto je to o tej vzájomnej pomoci, o tom, že viem rešpektovať alebo viem počúvať nápad aj od niekoho, kto je podo mňou. Nemusí to byť len môj nemusí nadriadený byť najmudrejší. Čiže je to o tej inklúzii práve pri hľadaní riešení. Čo bude teraz najväčší problém najbližšie dni? Myslím si, že teraz tie problémy sú zažehnané, tie najväčšie problémy sú zažehnané aj tým, že sa prešlo na iný systém. Tie počty, ktoré máme na hraniciach, zvládame, lebo sú už by som povedal, možno aj týždeň rovnaké, alebo dokonca my sme dosiahli nejaké maximum, tých 12, necelých 13 tisíc a teraz oscilujeme okolo 10 tisíc. Čiže tie počty my zvládame, lebo ich robíme dlhodobo, no všetko sa to deje veľmi rýchlo, ale teda niekoľko týždňov už, keď tak poviem, robíme tie isté, čiže bol priestor na to, aby sa to vyľaďovalo, vylepšovalo. Teraz sa prešlo na ten koncept, že z hraníc vlastne máme také tri koridory. Jeden koridor je, že si ľudia prídu, že prekročia ľudia utekajúci pred vojnou cez hranice a príde si ich niekto vyzdvihnúť. Čiže tí čakajú na vyzdvihnutie, je to otázka chvíľky, ak si potrebujú niekde oddychnúť, zohriať sa, tak tam je na to priestor. Potom sú ľudia, ktorí tranzitujú a tých potrebujeme previesť na stanicu. Máme dve takéto miesta, ktoré tie stanice monitorujeme na pravidelnej báze, aby nedošlo k žiadnemu prehusteniu tej stanice. Vieme to regulovať, máme pristavené autobusy, ktoré sú farebne odlíšené, čiže je to modrý autobus a zelený autobus. Teraz, ak sa nemýlim, zelený autobus je koridor na transport a na tranzit. A potom posledný je ten modrý autobus, ktorý z hranice odváža ľudí, ktorí nevedia, kam chcú ísť ešte. A tie idú do tých ubytovacích kapacít. Tie idú najprv na to dočasné útočisko, tam si vybavia a potom idú do tých ubytovacích kapacít. Idete cez víkend znovu na hranicu? Zatiaľ som nad tým, akože nemám to úplne že v pláne, ale ak to bude potrebné, rozmýšľal som nad tým, lebo chcel som sa aj pozrieť na ten nový systém, ten som ešte nevidel. Tak som požiadal kolegov, aby mi zatiaľ poskytli nejaké informácie k tomu a fotky, ale áno, je možné, že sa tam pôjdem pozrieť. A nemal by tam ísť minimálne minister Mikulec, aspoň jeden deň? No, minister by tam mal podľa mňa chodiť pomene často, no. Ten by tam mal bývať v tom stane? To úplne nemyslím si, lebo zase je to najväčšia oblasť, ktorú dnes riešime, ale zase je to o tom, že viete delegovať ľuďom právomoci a tie právomoci oni dnes aj majú. Veď to je spolupráca policajtov, vojakov, hasičov, colníkov, ale aj dobrovoľníkov, kňazov a ďalších ľudí. Takže je dôležité, aby tam bol zodpovedný veliteľ, by som povedal, celej operácie, potom veliteľ jednotlivých prechodov, jednotlivých stanovisk. Toto nie je nič nové, takže akože nevymýšľame koleso. Minister vnútra samozrejme musí dbať aj na ďalšie povinnosti, ktoré jeho rezort má a nemal by ich zanedbávať. Ale čakali by ste, že tam teda v sobotu alebo v nedeľu príde? Pravdu povedať, nerozmýšľal som nad tým, ale keď to takto znie, tak asi by bolo dobre, keby tam pán minister sa išiel pozrieť. Môže byť aj v piatok. Ľudia. Môže byť aj piatok. Parlament schválil príchod vojakov NATO, dal teda NATO súhlas, hlasovala za to ústavná väčšina. Je to dobrá správa o Ukrajine? Je to podľa mňa veľmi dobrá správa. Je to veľmi dobrá správa. Je to správa o tom, že poslanci Národnej rady chápu, v akej sme situácii a chápu aj, čo je riešením. Takže je to veľmi dobrá správa. Rusko a Ukrajina rokujú o možnosti, že by sa Ukrajina... Ešte lepšia by správa bola, keby to za to zahlasovali jednohlasne celý parlament, ale tak ešte to... Tam ešte nie sme naozaj. Rusko a Ukrajina rokujú o možnosti, že by sa Ukrajina stala neutrálnym štátom na štýl Rakúska či Švédska. Toto je možnosť, o ktorej sa teraz diskutuje a ktorú možno považovať za kompromis, povedal hovorca Kremla Dmitrij Peskov. Viete si predstaviť, že by Ukrajina na niečo také pristala? Pre mňa je veľmi dôležité, aby sa Ukrajina rozhodla slobodne, lebo oni musia rozhodnúť o svojej budúcnosti. A ja určite nevidím žiadnu pridanú hodnotu v tom, aby som ja im teraz radil. Pretože to je tak unikátna situácia. Ja im prajem, aby mali tú najlepšiu budúcnosť. Jednak preto, že sú to naši priatelia a susedia, ale jednak preto, že takto to v demokratickom svete má. Je mi ľúto, že sú tlačení do takýchto scenárov, lebo ten scenár bol vyvolaný ruskou vládou a je to veľmi nefér, keď to poviem tak zjednodušene. Naozaj je to veľmi nefér, že musia byť tlačení do takýchto scenárov len preto, že tam Vladimír Putin proste napochodoval s brutálne veľkou armádou a zabíja civilistov. Toto je proste tak nefér v tejto histórii a ja verím tomu, že sa im podarí to zvrátiť, ale keď sa rozhodnú pre takýto scenár, samozrejme ja to budem plne rešpektovať.
Posledná otázka k tomu vášmu necestovaniu do Kieva. Neobávate sa, že to bol historický moment a preklzol vám pomedzi ruky? To ukáže čas. V tomto momente to už neviem zvrátiť. Ak to bol, tak mi je to len ľúto a už mi to môže byť len ľúto. Ale ja osobne si myslím, že Slovensko, to my sme sa trošku bavili pred reláciou, takže ospravedlňujem sa, že na to nadväzujem. Ale môjim cieľom je a mojou túžbou je, aby Slovensko bolo krajinou, ktorá bude vedieť vstupovať do histórie nie iba raz za čas, ale pravidelne práve tým, že to bude suverénny, sebavedomý štát, ktorý vie vždy byť na správnej strane dejín, vie, by som povedal, sa ozvať a prinášať riešenia. To je asi to najdôležitejšie, že to je, tam vidím veľký potenciál Slovenska v prinášaní riešení do situácií, lebo máme na to. My máme na to, my máme aj múdrych ľudí, aj ochotných ľudí, len potrebujeme to lepšie skoordinovať a vzbudiť v nich záujem prinášať riešenia doma na Slovensku, nie v zahraničí. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol predseda vlády Eduard Heger. Ďakujem aj za pozvanie ešte raz. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.